Dneska budem robiť grillovaný filet z lososa na smutlanovou-citronovej omáčke a príloha budú pučené zemiaky na žiadanku od Paťa Filiakovského, takže toto je pre teba. No a začneme tým, že losos zbavíme šupín a ukážeme si ako na to. Nožom vlastne zoškrabujeme šupiny proti smere rastu, lebo tá koža sa dá jesť, ale musí byť začistená. Keď tam tie šupiny necháte, tak to nebude good. Oni pekne idú dole. Losos začistený, ide o to, že tá koža zabráni tomu, že nám to mäsko vyschne, keď ho budeme grilovať. Teraz si celý filet naporciujeme. Vážim také 180 gramy na porciu. Ono sa to dá potom pekne dať do mrazu a keď budete mať chuť kedykoľvek, tak bum z mrazu a môžete variť. Tak jeden filetík zhruba, by som povedal, že 3 prsty hrubka. Grám som sa sekol. Ale okolo tých 180 na jednu porciu. Môj mácek mal nejaké 1300 gramy, no a môžeme si všimnúť, že ak sa od stredu filetu dostávame ku koncu, tak vlastne krájame porcie trošku hrubšie a chvost asi takto, lebo tam je mäsko najtenšie, ono sa aj sporo zrobí a má tiež také okolo 180, takže takto treba rezať. Na jednu porciu okolo 350 gramov neočistených zemiakov, lebo jak ich očistíš a uvaríš, budú mať nejaké 220 až 230 gramy. Zemiaky osolíme. A bomby. Na panel dáme olej. A zapneme bomby takisto. No a kým čakáme, kým sa panel rozpálí, bandurky už vrú, stišíme. No a na rybu musí byť panvica na dead metal rozhoriata, lebo inak proste nedosiahneme efekt, aký chceme. Na poriadne rozhoriatú panvicu dáme okorenenú, neosolenú rybu kožou na spodok. Lebo ak by sme dali rybu na studenú panvicu, tak vlastne tá koža sa nám tam prilepí. A vlastne toto sme vynaložili na očisťovaní, proste by išlo na vníveč. A to nechceme. No a vidíme proces grilovania a keď už vidíme, že vlastne farba od spodu sa mení, tak ju otočíme. Koža má luxusnú opečenú farbu. Dáme na druhú stranu soľ, nejaké 30 gramov živočíšneho masla, prikryjeme a vypíname. Necháme odležať, ono pekne tam dojde a ryba bude šťavnatá v konečnom dôsledku. Omáčka je trošku delikátna, to treba pri tým stáť, ale ukážeme si ako na to a keď dodržíte postup,
tak ako efekt proste stojí za to. Olivový olej a rozpalíme ho na jednom plameni, alebo keď máte jedúčku, tak jemne. Kým sa rozpálí, scedíme zemiačky, už sú mäkké. Na drobno nasekaný cesnak. Ako lisovať ho neodporúčam, lebo kebyže ho lisuješ, tak ti instant zhorí a to nechceš, to potom môžeš rovno vyrúciť základ. Takže na jedno cesnak do toho olivového oleja sleduješ ho, stojíš pri tom. A do toho ide pol deci na jednu porciu biele víno, suché, pepru, soli. Medzi tým všetkým do zemiakov taká 40 maslo, roztopiť. Kým sa roztopí maslo na zemiaky, tak polka jedného citrónu. A zemiačky popučíme. Medzi tým všetkým proste omáčku držíš na tom jednom plameni a jak už máme fakticky skoro všetko hotové, okrem omáčky, tak prikúriš a môžeme si všimnúť, že vínko pomaly, ale isto karamelizuje. No a do toho pridáme 32 smotanu na šľahanie. Poď. Omajte, jak nám pení. Tak z tej polovice citróna, čo si vyšťavil, tak dáš polovicu na jednu porciu. Poď. Zbytok do čajíka alebo s olivovým olejom zalievka do šalátu. Nevyhadzuješ to. A zabudol som dodať, že šľahačkovej smotany dávame decko na jednu porciu. A ak tam máme tú smotanu, citrón, korenie, cesnak, všetko, tak dáme môj neobľúbený cukor. Musí tam ísť proste na chuť. Tak pomedzi prsty. No a redukujeme. Inak detail, kuchárske okienko. Ty keď dáš do základu biele víno, tak ani tá smotanová omáčka ti neprihorí. Rybku necháme na tenku ešte odležať. A všetko to maslo z rybky pomaličky miešame do tej citrónovej omáčky. Ona chytí krásnu farbu a bude mať v konečnom dôsledku dokonalú chuť. Takže ak vás niekedy na Vianoce omrzí, ale to asi neomrzí, zemiakový šalát so šnicľami, tak toto je ideálna náhrada. Ja to zvyknem robiť na Vianoce pravidelne. Tak Paťo, nech sa páči a všetkým prajem dobrú chuť.